prihraničnej obci Milhosť usporiadali už 7. ročník pretekov konských dvojzáprahov s kočom pod názvom Milhosťská podkova. Na súťažnom poli sa predstavilo 20 pretekárov z 13 maďarských žúb. Na podujatí sme stretli aj propagátora tohto podujatia, Kováča Skisty, ktorý nechýbal na žiadnom ročníku. Sú tu konie, poníky, haflingi, noniusi, arabi. Je to, roka na rok sa to zlepšuje, lebo bol som i pri prvom ročníku, kedy sa to otvíralo. Je to, znovu podotýkam, dnes je to na vysokej úrovni. Vzhľadom na výskyt infekčnej anémie koní v krajinách susediacich so Slovenskom, museli sa všetci pretekári so svojimi koňmi podrobiť veterinárnym vyšetreniam. Mali všetky zdravotné skúšky vykonané v Maďarskej republike, jednak vakcinačné, a aj zdravotné skúšky hematologické, ktoré hlavne na infekčnú anémiu koní, ktoré sa berú, tak všetko bolo v poriadku. Krásne konie s majiteľmi sediacimi na kočoch sa prezentovali počas úvodnej prehliadky. Chcel by som vám oznámiť novinku, že víťaz tento rok prvýkrát obdrží putovný pohár podujatia, ktorého bude držiteľom po celý rok. Rozhodcovský zbor si všíma čas, za ktorý prejde dvojzáprah do cieľa a počet trestných bodov, keď sa kôň alebo koč dotkne prekážky. Je to súťaž amatérov, ktorí majú v Milhosti vytvorené veľmi dobré podmienky. Kým len bude Milhosťská podkova existovať, vždy tu rád prídem, hoci mám už 74 rokov. Nagyon időigényes, sok időbe telik, minden nap. Tento koniček je veľmi náročný na starostlivosť, na krmenie, na opateru. Pomaly každý deň musíme s koňmi jazdiť, aby si udržiavali kondíciu. Elég sok időbe telik nekem is. Bez sponzorov by nemohlo existovať žiadne podujatie. Bezprostredne susediacu obec prišiel podporiť aj starosta Kechneca. Ja povedať, že úroveň každým rokom stúpa a tento rok myslím, že došlo k zmene vedenia obce, ale aj tak je to sympatické, že to ďalej pokračujú a nech sa blížujú medzi sebou národy a národnosti. A to je to najkrajšie na tom.